Štvrtým typom jazyku lásky sú skutky alebo činy. Pre tohto človeka sú slova slabé. On potrebuje vidieť a cítiť skutky. To znamená, ako mu môžeš pomôcť, ako môžeš uľahčiť deň, čo môžeš urobiť namiesto neho. A v partnerstve sa môže stať, že ti partner hovorí krásne veci, ale pokiaľ ti nepomôže, tak ty sa môžeš cítiť nemilovaná, preťažená, neohodnotená. Čiže ak tvojim jazykom lásky sú skutky, tak pre teba to urobím to za teba je silnejšie než nejaké ľúbim ťa. Pre tieto typy ľudí je veľmi dôležité im teda preukázať tú lásku v činoch. Takže nečakaj na to, že sa ťa spýtajú, aby si to urobil alebo urobila, ale prevezmi iniciatívu a spýtaj sa, ako im môžeš pomôcť. Či už je to s umytím riadu, alebo natankovaním, alebo uprataním, pripravením oblečenia, možno pomocou s večerou. A taktiež títo ľudia sú veľmi citliví, keď im nedodržíte svoje sľuby. Takže pre nich je vlastne spoľahlivosť prejavom lásky. Čiže títo ľudia naozaj nepotrebujú nejaké slová, pretože oni príjmajú lásku cez tie skutky. Takže verím, že keď teraz už viete toto, tak vám to pomôže v tej komunikácii s človekom, ktorého prejavom lásky je skutok.